Smerovky na hajzli, všetci. Bože. Prejdem do Počkaj, teraz jazyka. ešte sa ťa opýtam. A kto to Ježiš, to je kokot. Na vládu to predložil podľa mojich informácií. Aj, zás. Jebaný až to bol. Volajú ma jebo z lesa, nie som ale hlúpy predsa. Chodím bosý po ihličí, no a čo mám piči? Narúbem si tucet polien, založím na lúke oheň, na kopci postavím totem. Kto vám toto dneska povie? No kto? Z konárov si spravím týpy, s prutou zasta luk a šípy, s oštepom viem loviť ryby, sem tam príde pocian. Smejú sa mi mestské deti. Čo proti smere šaškuje? No to čo je? To je strašné toto. Zobute ho niekto. Hurka! Hurka. Kokot. Pohode, ale ide mi oné vlátnik odrezať. Idem už tu dole, či ideme ešte ďalej? Jaj, jaj. Ak môžeš, napíš mi to do SMS-ky tie mená. Pošli mi mail, mám od teba. Neviem, Pošli mi mail a pošlem ti to, prepošlem ti to, čo sme mali. len či... Pána Boha. Prijebanec. Ja tam môžem ísť, ja to nerozdielom. Keď to nejako nakombinuješ pekne. Hlavne, že má smerovku. Kokos. Skoro som tam vybehol. Stay!
máš na hajzli zase? No, skús smerovku. Zaznič. Kokot. Sole della